Čaute, vítam vás na bratislavskej Kolibe, kde sa budú 30. júna konať prvé oficiálne downhill longboardové preteky, ktoré organizuje Slovenská longboardová asociácia. Tráť je síce menej náročná technicky, no za to dáva priestor na manévrovanie, taktizovanie a preverí aerodynamiku každého z jazdcov. Myslím, že toto podujatie bude atraktívne aj pre divákov. Po závodoch bude afterparty na Zlatých pieskoch, za mnou vo Wakelake klube, bude oficiálne vyhlasovanie víťazov, premietať sa budú videá z produkcie Prkno Rider, tiež bude nočná exhibícia jazdcov na wakeboardoch, takže príďte podporiť túto jedinečnú akciu, tešíme sa na vás. Díky, čau, vidíme sa 30. na Kolibe.